Čaj pošve opačným koncom a je rozbitá. Kriste, pane, na hlavy, to čo tu máme? Nechceš vedieť, ale potrebujeme ťa. To kto je spravil? Že by nejaký muž? No toto nebol muž, ale nejaké hovedo. Tam sú staršie zlomeniny, vnútorné krvácanie, staršie jazvy v pošve a poranený konečník? To nie, všetko sú tam aj ďalšie staršie zranenia. Jazvy po celom tele. Mala zlomené rebra, poranenú pečeň. A potom je tam drobné poranenie mozgu, ktoré bolo spôsobené pravdepodobne krvácaním poranie do hlavy. Ty vole. Toto by nikdy v živote žiadna žena žene nespravila. Ja nerozumiem, že čo ste vy vlastne zač. Nezovšeobecňovať Denisa, prosím. Dobre, veď, sorry. Ale celé telo má pokryté popáleninami, podľa mňa sú to cigaretové ohorky. Ty kokos, hajzel. A to nechcela, aby sme volali policajtov. Dobre, dúfam, že ste ich zavolali. Samozrejme, že sme ich zavolali. Toto... Ja neviem, poznáte niekto horšie slovo od slova masaker? Chcem ho potom vidieť, toho chlapa. Čo si myslíš, že sem reálne príde, hej? Nikdy nevieš. Ešte povedz mi, čo by si mu urobila, hej? Narvala by sa mu kolánicu do močovej trubice. No tak to si pozriem. Ja ti s tým pomôžem.